Tiše. Mladý muž. Kto ste? Spurius, Titus Mama. Potrebujete niečo? Prinášam zlé správy z Pavie. Musím sa rozprávať s cisárom. Ste ohlásení? Rímska ríša sa rúca. Vylúčené, taký obrovský podnik, ako je Rímske impérium, sa nemôže zrútiť. Germáni idú. Tí idú už 500 rokov. Musím sa rozprávať s cisárom. Je to moja vlastnecká povinnosť. Mám radu. Poberte sa k hlavnému dvormajstrovi. Zapíšte sa do listiny návštevníkov. Požiadajte ministra vnútra o povolenie a budete môcť odovzdať cisárovi posolstvo, možno aj osobne, v priebehu najbližších dní. K hlavnému dvormajstrovi? Vpravo za rohom, tretie dvere vľavo. K ministrovi vnútra? 7 dvere vľavo. Aby som podal správu v priebehu najbližších dní? V priebehu najbližších týždňov. Nešťastný Rím. Tvoja komorníci ťa priviedli k pádu. Augustus nezniesol? Nie veličenstvo. Tiberius? Ani jeden Juliovec. Flaviovci? Iba Domicián. Domicián bol zlý cisár, môže znášať vajec, koľko chcete, ja nejem. Toto vajce je od koho? Ako obyčajne, od Marka Aurelia. Dobrá sliepočka, ostatní cisári nestoja za nič. Znesol ešte niekto? Odoaker. Odoaker. Vodca Germánov. 3? To už hej. O sliepke, ktorá má moje meno, mi nemáš čo hlásiť. Je to najušľachtilejšie a najnadanejšie zviera, čo máme. A znáša? No. Takmer veličenstvo. Takmer. To je čo? Takmer. Sliepka alebo znáša, alebo neznáša. Ešte nie. Vôbec nie. Kto nie je súci na nič, patrí na pekáč. Zajtra chcem na raňajky vajcia od Odoakra. To je nadaná sliepka a má moje sympatie. Ozaj, nie sú dnes marcové idy? Marcové idy, môj cisár. Historický dátum v tento deň treba podľa zákona odmeniť úradníkov tejto ríše, aby sa predišlo zavraždeniu cisára. Zavolaj ministra financií. Už ja? Aj so štátnou pokladnicou. Veď v nej nič nebolo. Dúfa, že takto zatušuje všeobecný bankrot. Správne. Kto chce zatajiť veľký škandál, musí zinscenovať malý. Treba mu udeliť titul záchranca vlasti. Vymeňte si každý svoj zlatý vavrínový lístok za sestercie, ale po odrátaní dlžobými peniaze vráťte, musím ešte vyplatiť kuchára, najdôležitejšieho muža ríše. Veličenstvo, to je strašné. Ja viem, milý minister vnútra, ja viem. Už 2 roky som ti nevyplatil mzdu a práve dnes, keď som to chcel urobiť, minister financií vzduchol aj zo štátnou kasou. Veličenstvo, naša situácia je taká katastrofálna, že nik už nemyslí na peniaze.
Prefekt Titus Spurius Mama priniesol z Pávie katastrofálne správy. Predchválal 2 dní a 2 noci. 2 dní a 2 noci, no to je športový výkon. Nie je ústatný. Je na pokraji zrútenia. Zaveď ho do najtichšej hostovskej izby, aj športovci musia odpočívať. Veličenstvo, ale to posolstvo. Práve preto aj tá najstrašnejšia správa znie z úst odpočinutého, vyumývaného a oholeného človeka celkom príjemne. Nech príde zajtra. Veličenstvo ide o svetobornú správu. Správy nikdy neboria svet. To robia iba činy, ktoré už nemôžeme zmeniť, lebo sa stali, keď prídu tie správy. Svet iba rozčuluje. No. Apolion, obchodník s umením prišiel. Musel som na teba čakať 3 týždne. Prepáčte, veličenstvo. Bol som v Alexandrii na aukcii. Ty dávaš prednosť dražbe v Alexandrii pred výpredajom rímskeho impéria. To viete, obchod je obchod. A čo? Nie si spokojný s tými bustami, čo som ti predal? Ten Cicero bol skvostný kus. Mimoriadne veličenstvo. Dal som z neho doslať 500 sádrových odliadkov do gymnázií, ktoré sa teraz riadujú v germánskych pralesoch. Germáni sa civilizujú? Svetlo rozumu sa nedá zadržať. Ak Germáni civilizujú svoju krajinu, nikdy nevtrhnú do rímskej ríše. Ak prídu do Itálie, civilizujeme ich my. Ale ak zostanú v Germánii, civilizujú sa sami a to bude strašné. No tak čo? Kúpiš tie ďalšie busty? To je kúsok, čo? Je po nich malý dopyt. Okrem toho, niektoré majú pochybný štýl. Romulus! Romulus! Dvormajster Ebius mi povedal, že prišla strašná správa. Ebiovi síce veľmi neverím, lebo je to Germán. Ebius je jediný človek, ktorý ovláda všetky svetové jazyky. Vie po latinsky, po grécky, po hebrejsky, po germánsky a dokonca aj po čínsky. Je taký vzdelaný, ako nemôže byť ani jeden Ríman. Tak ty si hotový germanofil. Hlúposť, svoje sliepky mám oveľa radšej. Pyramus, príbor a odoakrovo vajce pre moju ženu. Myslí na moje srdce, Romulus. Práve preto si sadni a jedz. No tak povieš mi už konečne, čo je to za správu? Taká správa? Ja neviem. Kuriér, ktorý ju priniesol, ešte spí. Okamžite ho daj zobudiť. No, myslí na svoje srdce. Predsa ako matka vlasti. Ako otec vlasti nedopustím, aby sa o mne hovorilo, že som nejakému človeku nadarmo rušil spánok. Dobrý deň, otec. Dobrý deň, dcerka moja. Ako si spal? Odkedy som cisársky, vždy dobre. Pyramus, odoakrovo druhé vajce. Budeš studenú hovedzinu? Nie, otec. Odkedy ťa herec Filax učí recitovať, strácaš apetít. Čo to vlastne študujete? Žalospev Antigony pred odchodom na smrť. Mala by si sa radšej cvičiť v komédii. To nám pristane lepšie. Romulus, dobre vie, že sa to nepatrí pred dievčaťom, ktorého snúbenec už 3 roky hynie v germánskom zajatí. Minister vojny prosí o súrne prijatie. Nech príde poranek. Achilles, povedz ministrovi vojny, cisárska rodina bude potešená, keď ho uvidí. Dnes si opäť bojovne naladená, dráha. Ako minister zodpovedný za priebeh vojny proti Germánom musím požiadať veličenstvo, aby okamžite prijalo prefekta Spuria Tita Mammu. To je úplne zbytočné. Odoaker, vojvodca Germánov, dnes dobil Páviu, pretože sliepka, ktorá sa volá tak ako on, zniesla 3 vajcia. Mali by ste sa zamyslieť nad tým, koľko zhody je v prírode. Tak toto nie je pravda. Bohužiaľ je veličenstvo. Rím utrpel najväčšiu porážku vo svojich dejinách. Prefekt priniesol posledné slova vojvodcu Oresta, ktorý padol do zajetia s celou svojou armádou. Poznám tie posledné slova. Naozaj. Pokiaľ bude v nás čo len kvapka krvi, nevzdáme sa. Presne. No vidíš, toto teraz povedal každý. Povedz prefektovi, nech sa už konečne vyspí. Za tamtoho Ovidia ponúkam 3 zlaté. Romulus, čo je to za človeka? Obchodník s umením zo Syrakúz. Ty nezabúdaj, že tie busty sú jediné, čo ti zanechal môj otec Valentinianus. Ešte si tu ty, drahá. Ja to už nevydržím. Idem študovať Antigonu. No. Vidíš to? Ani vlastná dcéra ťa už nechápe. Proto má z tých tragédií.
3 zlaté a 6 sesterciov. To je moja posledná ponuka. Vieš čo, zober ešte nejaké a dojednáme sa. Angro. Veličenstvo. Veličenstvo. Zenon Isaurský cisár východorímsky prosí o azyl. Zenon? Ani on už nie je bezpečný vo svojom Konštantinopole. Priviedol so sebou svojich komorníkov. Ak tí zostanú vonku, Zenon môže vojsť. Veličenstvo! Pozdravujem ťa, vznešený cisársky brat. Pozdravujem ťa, vznešená cisárska sestra. O pomoc prosím. Milý Zenon, netrvám na tom, aby si recitoval celú tú kopu veršov, ktorú predpisuje byzantský ceremoniál cisárovi, keď chce žiadať o azyl. Ďakujem. Dobre, dnes teda výnimočne nebudem odriekavať predpísanú formulu. Som vyčerpaný. Odkedy som opustil Konštantinopol, musel som ju recitovať 3 razy denne pred všetkými mocnými politickými osobnostiami. Veličenstvo! Veličenstvo! Žalospevné verše! Veličenstvo, kde je vaša hrdosť? Vy nie ste súkromný utečenec, vy ste emigrovaný východorímsky cisár, povinný s radosťou podrobiť sa byzantskému ceremoniálu. Ak to teda musí byť? Musí! Byzantský ceremoniál nie je iba symbolom svetového poriadku, on sám je svetový poriadok. To ste naozaj mohli pochopiť. A tak prosím, 3 kroky naspäť. Smútočný postoj. O pomoc, prosím. Ó, ty mesiac v tmavej noci vesmíru, hľadajúc pomoc. Hľadajúc milosť. Hľadajúc milosť, k tebe blížim sa. Vyhoďte tých komediátov. Slnce, nech to je slnce. Ale nie. Protestujeme. Ale slávnostne a energicky. Chvála Bohu, keď sú pri mne, cítim, ako keby som bol pochovaný pod hrbou formula pravidel. Len čo sa stratia, cítim, ako sa vo mne prebúdza stará sila mojich otcov, viera pevná ako skala. Dobre. Vlastne už 7 rokov vedieme proti sebe vojnu a iba spoločné germánske nebezpečenstvo zabránilo zrážke našich vojsk. O tom vôbec neviem. Veď som ťa obral o Dalmáciu. Dalmácia patrila mne? Medzi nami cisármi už dávno nemám prehľad vo svetovej politike. Prečo si vlastne musel odísť z Konštantinopolu? Svokra sa spojila s Germánmi a mňa vyhnala. Romulus. Germáni zaplavujú naše ríše. Nemôžeme mašírovať oddelenie. Teraz musíme chrániť našu kultúru. Vari, je kultúra niečo, čo sa dá zachrániť? Romulus! Za obok Grakovcov, Pompeja a Scipiona dám 2 zlaté 8 sesterciov. 3 zlaté. Dobre, ale vezmem si aj Mária a Sulu. Romulus, okamžite ho pošli preč. To je vylúčené, musíme zaplatiť krmivo pre hydinu. Svet hynie v plameňoch a tu sa žartuje. Čo má krmivo pre hydinu spoločné s barbarmi? Tu sa zrejme ešte nevie, aké nebezpečenstvo predstavujú Germáni. Ale to isté mu hovorím aj ja. Naše mestá sa vzdávajú. Naše národy nám už neveria, lebo sami o sebe pochybujeme. Musíme sa vzchopiť, spomenúť si na Augusta, Cézara, Konštantína. Inej cesty nie. Áno. Bez viery v seba a v náš svetodejný význam sme stratení. Áno. No tak dobre. Verme. Veríš? No? V našu veľkosť a v naše dejné poslanie. Našu veľkosť a naše dejné poslanie. Ty, cisárovna Júlia. Ja som vždy veril. Veľkolepý pocit, všakže. A teraz, keď už veríme, čo máme robiť ďalej? Musíme prísť na myšlienku, ktorú možno postaviť proti heslu Germánov za slobodu a nevoľníctvo. Navrhujem za Boha a za otroctvo. Neviem, či Boh stojí na našej strane, správy o tom sa rozchádzajú. Som skôr za praktické, uskutočniteľné heslo. Za poľnohospodárstvo a chov hydiny. Prosím. Germáni pochodujú na ní! Veličenstvo. Veličenstvo. Germáni pochodujú na ní. Kedy odchádzalo do Alexandrie? Zajtra o 9:00. Na čo tak chceš ísť? Požiadať abesínskeho cisára o azyl. Preboha, Romulus. Germáni pochodujú na Rím, ty stále raňajkuješ. To je výsada politikov.
Mares povyšujete na ríšského maršala. Zachránil Rím od Cisár. Už len to by mi chýbalo. Veličenstvo, zachrániť nás môže len totálna mobilizácia. Maršal má pravdu. To je tá idea, ktorú hľadáme. Vojna je zločin už od vynájdenia kijaka. Keď ešte vyhlásime totálnu mobilizáciu, stane sa z nej nezmysel. Mares, dávam ti k dispozícii 50 mužov mojej osobnej stráže. Veličenstvo, Odoaker má k dispozícii 100 000 armádu dobre vyzbrojených Germánov. Čím väčší vojvodca, tým menej vojakov potrebuje. Takto nebol urazený ešte nikdy nejaký rímsky vojvodca. Za všetky tie haraburdy dám 10 zlatých. Haraburdy? Romulus, ešte si ma nepredstavil tomuto pánovi. Byzantský cisár Zenon, Isauský, Apolion. Navštívte Patmos, milý Apolion. Mám tam niekoľko vzácnych gréckych starožitností. O tom sa dá uvažovať, veličenstvo? Keďže zajtra cestujem do Alexandrie, mohol by som požiadať o malú zálohu? Ľutujem, veličenstvo, ale cisárským domom zálohu zo zásady neposkytujem. Časy sú turbulentné. Politické inštitúcie nestabilné. Záujmy zákazníkov sa teraz orientujú od antiky ku germánskemu umeniu. Dovolte, veličenstvo, aby som sa teraz porúčal. Po tie busty pošlem sluhu. Veličenstvo, Cézar Rupf žiada o prijatie. Cézar Rupf. To je kto? Veľkovýrobca nohavíc. Nohavíc? Nohavíc. To je z tej súčasti germánskeho odevu, ktorá sa naťahuje na nohy a ktorá žiaľ prichádza do módy aj u nás. Je bohatý? Nesmierne. Nech vstúpi. Konečne jeden rozumný človek. Mám neomylný inštinkt, že nás zachráni. Cisár Romulus. Buď pozdravený, Cézar Rupf. Čo si želáš? Môj rod pochádza síce z Germánie, ale usadil sa v Ríme ešte za čias cisára Augusta. Od 1. storočia zaujíma popredné miesto v textilnej branži. To ma teší. Uvedomujem si, že isté konzervatívne kruhy v Ríme sú proti nohaviciam, ako vždy, keď sa na obzore vynára nové svetlo. Kde sa začínajú nohavice, tam končí kultúra. Ako cisár si prirodzene tento bonmot môžete dovoliť. Ale vravím vám celkom triezvo, nohaviciam patrí budúcnosť. Moderný štát bez nohavíc sa ženie do záhuby. To, že Germáni nosia nohavice a robia také ohromujúce pokroky, to bezprostredne súvisí. No ja som sa zaprisahal, že ich začnem nosiť až vtedy, keď aj v tom najzaostalejšom mozgu svitne, že ľudstvo bez nohavíc je stratené. Je to vec profesionálnej cti. Alebo sa nohavice presadia, alebo sa Cézar Rupf poďakuje. Čo mi teda navrhuješ? No, nalejme si čistého vína. Za mnou stojí 1 miliarda sesterciov. A za vami kriepasť. Ten rozdiel nemožno lepšie formulovať. Najprv som si myslel, že celé toto impérium jednoducho kúpim, ale priznám sa, rozmyslel som si to. Rímske impérium je také zhumplované, že jeho renovácia by bola dokonca aj pre svetovú firmu drahá a nie je isté, či by sa to vyplatilo. Zase by sme mali jeden obrovský štát a zase by to bolo celkom na nič. Alebo je človek svetovou firmou, alebo impérium. A v takom prípade musím povedať, že svetová firma sa rentuje viac. Som proti kúpe, ale nie som proti spojeniu. A ako si také spojenie predstavuješ? V prvom rade treba Germánom pred nosom zabuchnúť dvere. To bude práve dosť ťažké. Odoaker sa na môj dotaz písomne vyslovil, že je ochotný vyprázdniť Itáliu za 10 miliónov. Odoaker? Práve o ňom som si myslel, že sa nedá kúpiť. Každý sa dnes dá kúpiť, veličenstvo.
A čo žiadaš odo mňa? No, ak zaplatím tých 10 miliónov a pár miliónov ešte vrazím do impéria, aby sa udržalo nad vodou, ako podmienku žiadam prirodzene, že nohavice budú vyhlásené za povinné. Budú. Vašu dceru Reu za ženu. Rea je zasnúbená s chudobným Patriciom, ktorý už roky hynie v germánskom zajatí. Odpoveď mi dáte dnes na poludnie. Ak nie, ožením sa s dcerou Odoakrovou. Firma Rup musí myslieť na dediča. Priznám sa, nie je ľahké voliť medzi týmito možnosťami. Z politického hľadiska by bolo prirodzenejšie vziať si za ženu Germánku. Ale vďačnosť k pohostinnej Itálii ma núti urobiť tento návrh. Romulus, okamžite sa porozprávaš s Reou. I hneď sa vydá za Cézara Rupfa. Musí sa dobrovoľne obetovať za impérium. Staročia sme sa už toľko razy obetovali za štát, že je najvyšší čas, aby sa už konečne štát obetoval za nás. Ja s dcerou čachrovať nebudem. Takýto človek nemôže byť cisárom! Romulus, celý deň sedíš pri raňajkách. Interesujú ťa iba sliepky. Nepríjmeš kuriéra, zdráhaš sa mobilizovať, nechceš vydať dcéru za človeka, ktorý nás jediný môže zachrániť. Prosím ťa, čo vlastne chceš? Moja milá, nerad by som rušil chod svetových dejín. Hanbím sa, že som tvojou ženou. Môj cisár. Som Spurius Titus Mamma. Čo chceš? To je, môj cisár, posolstvo tvojho posledného vojvodcu Oresta, kým nepadol do rúk nepriateľa. Si zranený a vyčerpaný. Prečo tá prílišná námaha, Spurius Titus Mamma? Aby Rím žil. Rím? Ten dávno umrel. Obetuješ sa za mŕtvolu. Bojuješ za tieň. Žiješ pre rozpadnutý hrob. Choď spať. Rím má hanebného cisára! Rím má hanebného cisára! Rím má hanebného... Som unavený. Strašne unavený. Som unavený. Nasadený. Zase som vstúpil na vajce! Germáni sú v Ríme! Germáni sú v Ríme! No prosím, ďalšia nešťastná správa. Dúfam, že aspoň teraz sa cisár modlí za svoje národy. Že cisár spí. My horúčkovite zachraňujeme civilizáciu a on si spí! Čo to tu tak dymí? Čo, spaľujeme archívy. No nesmú sa dostať Germánom do rúk a na odvoz nemáme financie. Zopakujeme si žalospevy, veličenstvo. Smiem prosiť, Zenonisavsky. O pomoc prosím, o slnce. Mesiac. Hľadajúc milosť, tebe blížim 100 hodín som dneska. 100 hodín. Za to väčšine kotkodákanie. Ja už nevládzem. Ticho! Zobudíte maršala, poďte si sadnúť. Ak si sadnem, zaspím. A ja nechcem spať. A nedá v pokoji koncipovať! Stratégia je vecou intuície. Pred krvavým rezom sa treba sústrediť. A nič nie je pre vojnu horšie ako ľahkomyselný krik v hlavnom stane! Treba si láskavo uvedomiť, že situácia sa zlepšuje od porážky k porážke. Čím ďalej Germáni prenikajú na polostrov, tým viac sa dostávajú do slepej uličky. Zo Sicílie ich ľahko porazíme. Nemajú totiž lodstvo. Na ostrove budeme neporaziteľní. Ale ani my nemáme lodstvo.
vybudujeme. Ako keď štát zbankrotoval. A to teraz nie je dôležité. Najdôležitejšie je dostať sa na Sicíliu. Bolo by dobré zohnať nejakú galéru. Idem. Kto ste? Duch. Nepovolaným je vstup do cisárskej rezidencie zakázaný. Cisár je otcom na všetkých, nie? Všetkých vlastencov. Potom som prišiel navštíviť svoj otcovský dom. Kde je? Istotne chrápe. Zmiznite, lebo zavolám stráže. To je mu na lúke za parko. Nerušte ich božský pokoj. Hľadte, moji rodáci. Jak uberám sa cestou poslednou a naposledy vidím slnca lúč, ktorý už zrak môj neuzrie. Teraz nemôžem ani počuť nejakých klasikov, lebo na mieste zaspím. Pokračujte, princezná, ale dramatickejšie. To mlčanlivý vladár podsvetia zaživa odvádza ma k brehom rieky mŕtvych. Manželstvo ešte nepoznám. Sobášny spev mi nezaznel. Ale už čoskoro si príde po mňa ženích Acheron. S tými cisárovnej trúhlicami kam máme ísť? Do Neapola. Poďme do Neapola. Dade to. Šup. Už aj nie. No. Musí v tom byť viac duše, princezna, inak vám tie verše nikdy nekúpi. Cítiť, že nemáte predstavu o smrti. Hovoríte o nej ako o niečom abstraktnom. Dávajte pozor. Ale už čoskoro si príde po mňa ženích Acheron. Ale už čoskoro si príde po mňa ženích Acheron. Kto si? Si krásna. Už som ťa skoro nespoznal. Rea, dcéra cisárova. My sme sa poznali? A nechceš mi povedať svoje meno? Moje meno je vpísané do mojej ruky. Tak mi ju podaj. Prsteň tvojho snúbenca. Je mŕtvy? Skapal. Emilián. Ty si Emilián. Bol som. 3 roky som na teba čakala. V germánskom zajatí sú 3 roky večnosťou. Tak dlho sa na človeka nečaká. Ale ty si sa vrátil. Germáni prichádzajú. To vieme. Choď a vezmi si nôž. Nožom môžeš predsa bojovať. Nie, už nemôžeme bojovať. Nemáme už vojakov. Vojaci sú predsa ľudia. Ľudia môžu bojovať. Ženy, starci, mrzáci, ministri. Ale to nemá zmysel. Choď a vezmi si nôž, dcera cisárova. 3 roky som na teba čakala a teraz mi naháňaš strach. Už čoskoro si príde po mňa ženích Acheron. Tie verše sa stali pravdou. Choď a vezmi si nôž. Ale princezná, vyučovanie sa ešte neskončilo. Až teraz príde vyvrcholenie. Najkrajšie miesto klasickej literatúry. Marcus Junius Emilián, s ktorým som tak často sedával za letných nocí a obdivoval jeho preklady, sa vrátil zo zajatia. Som zdesený. Vaše zdesenie je luxus. Ponáhľajte sa radšej na front. Milý priateľ, viem, prežili ste ťažké chvíle. Ale nesmiete si myslieť, že my sme tu neprežili nič. Ja tu sedím a príjmam jednu Jobovú správu za druhú a nemôžem si pomôcť. To je pre politika môjho formátu to najhoršie, čo ho môže postihnúť. Germáni pochodujú po Via Appia na juh. No prosím, hovoríme o Jobových správach a je tu nová. Pochodujú priamo na nás. Široko ďaleko nemôžem zohnať jedinú galéru. Musíme to skúsiť s rybárským člnom. Sliepky sú z hospodárskeho hľadiska nerentabilné. Úplne nerentabilné. Na to, aby sa rozšírilo nosenie nohavíc, je popri textíliách potrebná koža. Koža a zas len koža. To, aby sme si udržali germánske trhy. O bytí či nebytí Ríma rozhodne len a len hovedzí dobytok.
čo ide? Nerozumiem. Odoaker slúbil, že za 10 miliónov vyprázdni celú Itáliu. Pán Cezar Rupp, veľkovýrobca nohavíc, je ochotný túto sumu zaplatiť. Musím sa priznať, imponuje mi. Je to moderný politik, ktorého naša doba potrebuje. Akú má podmienku? Chce za ženu princeznú Reu. Priveďte princeznu. Pán fabrikant. O chvíľu dostanete odpoveď. 100 hodín som nespal, z toho som unavený, na smrť unavený. Rea, prosím ťa, poď sem. Miluješ ma? Milujem ťa. Celou svojou dušou. Celou svojou dušou. Urobíš všetko, o čo ťa požiadam. Všetko. Vezmeš do ruky aj nôž. Vezmem do ruky aj nôž, ak chceš. Taká neslýchaná je tvoja láska. Nepoznávam ťa už, ale milujem ťa. Bojím sa ťa, ale milujem ťa. Tak sa teda vydaj za toto skvelé guľaté brucho a roď mu deti. Konečne. Konečne riadny Ríman. Vydajte sa, princezná. Vydajte sa. Obetujte sa pre blaho vlasti, dievčatko. Mám ťa opustiť. A ľúbiť iného? Ľub toho, čo môže zachrániť tvoju vlast. Ale ja ľúbim teba. Odvrhnem ťa, aby žil Rím. Chceš ma potúpiť, ako si potupený ty? Nie. To nemôžeš odo mňa žiadať, ak ma ľúbiš. Posluchneš ma, dcéra Cisárová. Tvoja láska je nesmierna. Budeš jeho ženou. Posluchnem. Budem jeho ženou. Podaj mi teda ruku. Tak. A teraz si dostal ruku jedinej dcery Cisárovej, Cezar Rupp. Zlatému telaťu bol položený na hlavu veniec panenstva. Lebo žijeme v časoch, kedy sa kúpliarstvo stalo cnosťou. V porovnaní s neslýchaným zločinom, ktorý bol spáchaný na ľudstve. Princezna, verte mi, že slzy v mojich očiach sú práve ako zlato. Impérium je zachránené. Óda na záchranu. Začnite, veličenstvo. Je tu ako si živo. Smiem sa spýtať prečo. Buď pozdravený, imperátor dobrého jedla. Buď vítaný, cisár sliepok. Sláva tomu, ktorého vojaci nazývajú Romulom Malý. Vítam ťa, Emilia. Si prvý, čo ma poznáva. Ani tvoja dcera ma nepoznala. Nepochybuj o jej láske. Iba staroba má ostrý zrak. Odpusť, ak neodpoviem na pozdrav, ako je zvykom. Pridlho som bol v zajatí, už sa nevyznám v etikete, ale pomôže mi história. Boli cisári, ktorým sa prevolávalo dobre si vraždil majestátny a tebe sa bude prevolávať dobre si spal, cisár Romulus. Tvoje telo svedčí o útrapách a biede, trpel si hladom a smedom. Ja som hladoval a ty si hodoval. Viem, Emilián, si zúfalý. Utiekol som z väzenia a peši prišiel k tebe vznešený. Prekonal som nekonečné diaľky, videl som celé tvoje impérium. Odkedy som cisárom, neopustil som toto letovisko. Poď, porozprávaj mi o mojej ríši a o mojich poddaných. Moja dcéra čakala na teba celé tie roky. Už nie som schopný prijať tvoju dceru. Je si neschopný, si nešťastný. Zánobený. Emily.
Tvoji nepriatelia mi strhli kožu z lebky. Mne, občanovi rímskemu, ktorý veril v ducha a miloval mier. Mne, ktorý k nim tajne odišiel, aby zmieril Germániu s Rímom. Cisár to vidí, ale neustúpi. Choď k tomu reagu, komu patríš. Tvoja dcéra sa stala ženou tohto fabrikanta. A tvoju ríšu zachránila moja pohana. Cisár nedá zvolenie k tomuto manželstvu. Vydám sa za ňoho, otec. Nie. Moja dcéra sa podrobí vôli cisárovej. Cisár vie, čo robí, keď vrhá svoju ríšu do ohňa. Keď nechá padnúť to, čo sa musí rozbiť. A keď zašliapne to, čo patrí smrti. Achilles, povinnosť volá. Adrián, Tiberius, Augustus. To bol dnes patetický deň. Ja som netragický človek, ja takéto dni nemám rád. Ale ten kúpel mi padol dobre. Nie, dnes už vládnuť nebudem. Koľko je na ňom lístkov? 2. Výdavky. Pohár vína. Falernské alebo syrakúske? Falernské. V dnešných časoch treba piť len to najkvalitnejšie. Cisárovná chce hovoriť s veličenstvom. Nech vôjde. Dvormajster Ebius prebehol ku Germánom. No a mala zdá ako Germán zomrieť za nás Rimanov? V noci odchádzam na Sicíliu. Rybársky čln je pripravený? Pleť. Pleť. Nebude to nebezpečné? Zostať je nebezpečnejšie. Šťastnú cestu. Možno sa dlho neuvidíme. Už nikdy sa neuvidíme. Som odhodlaná pokračovať na Sicílii v odboji proti nepriateľovi za každú cenu. Odboj za každú cenu je najväčší nezmysel. Si defetista. Ja iba uvažujem. Ak sa budeme brániť, naša skaza bude o to krvavejšia. Nemá predsa význam podpaľovať svet, ktorý už zhorel. Takže na Sicíliu nechceš ísť? Cisár neuteká. Ale bude ťa to stať hlavu. A Mazda preto už teraz konať bez hlavo. Romulus. Romulus. Romulus, už 20 rokov sme svoji. Bola, kedy sme sa ľúbili. Dobre vieš, že klameš. Veď ja som sa s tebou oženil len preto, aby som sa stal cisárom. A ty si šla za mňa preto, lebo si chcela byť cisárom. Vydala si sa za mňa, pretože pochádzam z absolútne najvyššej rímskej šľachty, zatiaľ čo ty si dcéra cisára Valentiniana. Prestaň. A otrokyne. Ja som ťa uznal za zákonitú, ty si ma korunovala. Potrebovali sme sa navzájom, preto je tvojou povinnosťou so mnou odísť. Ja voči tebe nemám nejaké povinnosti, pretože ja som ti dal to, čo si chcela. Stala si sa cisárom. Nič mi nevyhadzuj na oči. Obaja sme urobili to isté. Nie, medzi tvojim a mojim konaním je obrovský rozdiel, pretože ty si za mňa šla z octibažnosti. A aj teraz len z octibažnosti chceš pokračovať v prehratej vojne. To je falernské. Dobre teda, som ctibažná. Áno, ctibažná som. Som pravnučkou cisára Juliána.
posledného najväčšieho rímskeho imperátora. A čo si ty? Syn zbankrotovaného Patrícia. Ale aj ty si ctibažný, inak by si sa nebol vyšplhal až na cisára, ale bol by si zostal niktošom, akým si bol predtým. Nie, to som neurobil z octibažnosti, ale z nevyhnutnosti, pretože to, čo pre teba bolo cieľom, to bolo pre mňa len prostriedkom. Ja som sa stal cisárom, pretože som mal určitý politický zámer. Kedy si ty mal politický zámer? Za celých 20 rokov svojej vlády si iba jedol, pil a spal a krmil sliepky. Megalovanstvo Néronovo besnenie Karakalovo svedčia o väčšej politickej zrelosti ako tvoja hydinárska vášeň. Za tebou je iba tvoja lenivosť. Áno, pretože môjim politickým zámerom je nerobiť nič. Ale kvôli tomu si sa nemusel stať cisárom. Zaháľať ako súkromník nemá ten efekt. A ak zaháľať ako cisár ohrozuje No, štát. konečne si prišla na zmysel mojej záhľky. No tak o potrebnosti štátu sa predsa nedá pochybovať. Ja nepochybujem o potrebnosti štátu. Ja pochybujem o potrebnosti nášho štátu. Tak potom prečo si zastal cisárom? Keď takto zmýšľaš o rímskom impériu. Už stáročia sa rímske impérium udržuje pri živote len preto, že existuje nejaký cisár. Preto som nemal inú možnosť, ako stať sa sám cisárom. Aby som mohol rímske impérium zlikvidovať. Alebo si šialený ty? Alebo je šialený svet? Podľa mňa to druhé. Oženil si sa so mnou iba preto, aby si zničil rímske impérium? No, iba preto. Sklamal si ma. Ty si sa sklamala vo mne. Ty si predpokladala, že ja túžim pomoci tak, ako ty. Ale predpokladala si zle. Si zradcom Ríma. Som sudcom Ríma. Romulus! Bež na Sicíliu. Už ti nemám čo povedať. Mám prázdny pohár. Celý sa trasieš, čo tie? Kapu opadlo. Preto ešte nemusíš rozlievať falernské. Prepáčte. Choď spať. Princezná Rea si želá s vami hovoriť. Nech vode. Čo mi chceš povedať, dieťa moje? Rím je v nebezpečenstve, otec. Prečo práve dnes v noci chcú všetci viesť politické debaty? Na to je predsa obed. O čom mám teda hovoriť? O tom, o čom sa hovorí otcovi v nočných hodinách. O tom, čo ti je najdrahšie. Najdrahším je Rím. Emiliana už neľúbiš, Ale aj otec. ale už nie tak, ako kedysi. Ľúbim ho väčšmi ako svoj život. Rozprávaj mi teda o ňom. Otec, dovoľ mi vydať sa za Cezara Rupfa. Moja milá, Rupf mi je síce sympatický, lebo má peniaze, ale dáva nepriateľné podmienky. A zachráni Rím. Človek, ktorý chce zachrániť Rím, je podľa mňa nepríčetný. Ale nie jedinej cesty na záchranu vlasti. Pripúšťam, že vlast možno zachrániť iba peniazmi, inak zahynie. Musíme sa rozhodnúť medzi katastrofálnym kapitalizmom alebo kapitálnou katastrofou. Ale ty sa nemôžeš vydať za Rupfa, pretože ľúbiš Emiliána.
Vlast je viac ako všetko na svete. To máš z tých tragédií. A zda netreba vlast milovať nadovšetko. Nie. Máme ju milovať menej ako človeka. A predovšetkým jej neslobodno dôverovať, pretože málo kto sa tak ľahko stáva vrahom ako vlast. Otec, ale ja nemôžem žiť bez vlasti. A bez milého môžeš? Je oveľa ťažšie zachovať vernosť človeku ako štátu. Ale ide o vlast, nie o štát. Štát sa nazýva vlastou vždy, keď sa chystá vraždiť ľudí. Si nevďačný k vlasti. Nie. Iba nie som ako tí hrdinskí otcovia z tragédií, ktorí zaželajú štátu ešte aj dobrú chuť, keď sa im chystá požrať deti. Choď. A vydaj sa za Emiliána. Emilián ma už nemiluje. Miluje iba Rím. Rím zahynie. Ostane iba tvoja láska. Bojím sa. Uč sa premáhať strach. To je to jediné umenie, ktoré teraz musíme poznať. Bez obáv hľadieť na veci. Bez obáv konať to, čo je správne. Choď za Emiliánom. Ale predtým sa so mnou rozlúč, už ma nikdy neuvidíš, lebo zomriem. Otec. Germáni ma zabijú. Vždy som s tým rátal. Ale ty budeš žiť. Choď za Emiliánom. Choď. Nechce sa už veličenstvo uložiť do postele. Ešte sa musím s niekým pozhovárať. Prines ešte jeden pohár. Nalej aj mne. A teraz chod spať. Poď sem, Emilián. Sme sami. Ty vieš, že som tu? Pred chvíľou si sem vliezol. Nesadneš si? Budem stáť. Ako chceš. Ale dúfam, že si so mnou pripiješ. Vypíme si na tvoj návrat. Na to, čo sa vyplní dnes o polnoci. Pripíme si na spravodlivosti sa. Spravodlivosť, to je čosi strašné, Emilia. No dobre. Tak na spravodlivosť. Preboha, Tullius, stalo sa ti niečo? Veličenstvo mi stúpilo na prsty. Prepáč, ale nevedel som, že ležíš podo mnou. Každý minister vnútra kričí, keď sa pripíja na spravodlivosť. Priniesol som veličenstvu návrh na starobné poistenie pre Rímske impérium. Krváca ti ruka, Tullius Rotundus. No, to som sa poškriabal vlastnou dýkou od strachu. Milý Tullius, s dýkami treba opatrať. Tak. Počkaj, nájdem niečo na obviazanie. Prepáč, cisár východorímsky, nevedel som, že tu spíš. Nespím, ja sa tu modlím. Nedaj sa vyrušovať. Tu je ešte niekto. Komorník Sulfurides. A kde si ubytoval Fosforida? Pod posteľ. Sem sa už nezmestí. Nech sa neženíruje, pokojne môže vyliesť. Prišli sme, veličenstvo, predniesť žalospevné verše. Preboha, nie teraz v noci. Obviaž si tú ránu. Aha. Ani náš športovec ešte nespí. Som unavený, strašne unavený. Stratil si Dicus Spurius Titus mamma. Ak je tu ešte niekto prítomný, nech láskavo predstúpi. Prepáč, cisár. Prepáč, ale chcel som s tebou hovoriť
o mobilizácii. Všetci ste v čiernom. Povyliezali ste spod mojej postele, z mojej truhlice. Strávili ste tam polovicu noci v tej najnepohodlnejšej polohe. Prečo? No, prišli sme sa s tebou porozprávať. Pyramus, Achilles, Veličenstvo. Môj cisár. Cisársku tógu a vavry. Cisár je pripravený vás vypočuť. Žiadame naspäť provincie. Tvoje légie. Impérium. Cisár vám nemusí skladať účty. Cisár musí skladať účty Rímu. Musíš sa zodpovedať pred dejinami. Opieraš sa o našu moc. Keby som bol s vašou pomocou dobil svet, mali by ste právo takto hovoriť. Lenže ja som stratil svet, ktorý ste vy nezískali. Ja s vami nemám nič spoločné, ja som slobodný. Vy ste iba mole, ktoré krúžia okolo môjho svetla, tiene, ktoré zhasnú, keď prestanem svietiť. Len jednému z vás som povinný zložiť účet a s tým sa chcem teraz zhovárať. Emilián, poď sem. Chcem sa s tebou rozprávať ako s človekom, ktorý veľa vytrpel. Povedz, čo žiadaš od svojho cisára. Žiadam od teba odpoveď, cisár Romulus. Prosím. Čo si urobil, aby tvoj ľud nepadol do rúk Germánov? Nič. Čo si urobil, aby Rím nebol zhanobený ako ja? Nič. Ako sa chceš ospravedlniť? Si obžalovaný, že si zradil svoju ríšu. Ja som ríšu nezradil. Rím sa zradil sám. Poznal pravdu, volil násilie. Poznal ľudskosť, volil tyraniu. Mám sa dotknúť tvojich očí, Emilián, aby si videl tú horu nakopených lebiek, tie potoky krve stekajúce po tróne ako večné vodopády rímskej moci. A že kliatby našich obetí sa splnili. Prichádzajú Germáni. Prelievali sme cudziu krv, teraz musíme splácať svojou. Neodvracaj sa, Emilián. Tu ide o spravodlivosť, na ktorú sme si pripíjali. Odpovedz mi. Máme ešte právo sa brániť. Mlčíš. Vraciaš sa k tým, čo sa sem vkradli ako zlodeji. Viem, čo skrývate pod tými plášťami. Viem, akú rukoveď zviera vaša ruka. Ale zmýlili ste sa. Mysleli ste si, že ste prišli k bezbranému, lenže ja na vás skočím s pazúrami pravdy, zahryznem sa do vás zubami spravodlivosti. Bránte sa! Neviete, pred kým stojíte. Vedome som priviedol do záhuby vlast, ktorú chcete brániť. Stačí. Zabite ma, ak si myslíte, že som v nepráve. Alebo sa vzdajte Germánom, ak už nemáme právo brániť sa. Nech žije Rím! Germáni! Kde sú tí Germáni? V nole, veličenstvo. Tak čo vrieskáš? Tu budú až zajtra. Teraz chcem spať. Veľmi správne, veličenstvo. Tu ešte niekto leží?
Nechajte ho. Nech sa už konečne vyspí. A keď prídu tí Germáni, zobuďte ma. Chápem, že v tento deň všeobecného zániku ešte vyšlo slnko. Už ani na prírodu sa nedá spoľahnúť. 60 rokov sme slúžili rímskemu štátu pod 11 cisármi. Nepochopiteľné, že prestáva existovať ešte za nášho života. Tak či tak, boli sme stabilnými stĺpmi cisárstva. Keď my odídeme, bude možno povedať, nastal koniec antiky. Nechcem byť pesimistom, ale z tejto katastrofy sa ľudstvo nikdy nespamätá. Prepáčte, že meškám, ale bol som taký ospalý, že som ledva vládal prekročiť toho športovca, čo chrápe pred mojou postelou. Dnes v noci som vládol viac ako za 20 rokov dohromady. Čo je tu tak ticho? Kde je moje dieťa Rea? Princezna a Emilian a cisárovna a minister vnútra, ríšsky maršál, kuchár a všetci ostatní sa utopili pri plavbe na Sicíliu. Nejaký rybár priniesol tú správu. Rea a Emilia. Nevidím slzy vo vašich očiach. Sme starí. A ja musím zomrieť. Germáni ma zabijú ešte dnes. Mňa sa už nemôže dotknúť nejaká bolesť. Ten, kto musí čo nevidieť, zomrieť. Mŕtvych neoplakáva. Ešte nikdy som nebol pokojnejší a veselší, ako teraz, keď je po všetko. Ale prečo mi dávate obitý tanier a puknutú šálku? Ríšsky servis odniesla cisárovna. Už je na dne mora. A čo sa dá robiť? Poslednému jedlu pred popravou sa možno lepšie hodí tento riad. Augustus, pravda, že zase nič nezniesol? Nič, veličenstvo. A Tiberius? Juliovci nič, ani Fláviovci. Toto vajce od koho? Ako obyčajne od Marka Aurelia. A zniesol ešte niekto? Od Oaker. Pozrime ho. 4 vajcia, veličenstvo. 4. Tá sliepka dnes dosiahne rekord. Slúžime vášmu veličenstvu už 20 rokov. A 40 rokov 10 predchodcom vášho veličenstva. Lenže každý drožkár je lepšie platený ako cisársky komorník. Cezar Rup nám ponúka miesto komorníkov vo svojom dome v Ríme 4000 sesterciev ročne a 3 voľné popoludnia týždeň. Miesto, ktoré nám poskytne veľa času na písanie svojich memoárov. Fantastické podmienky. Ste voľní. Tu sú posledné 2 lístky z mojho venca a súčasne moja posledná finančná transakcia. Už sú tu. Germáni sú tu.
tak ich bude musieť prijať. Želá si veličenstvo ríšský meč? Meč? Ten ešte nie je v záložníku. Nechcú ho nikde prijať, je hrdzavý a potom chýbajú v ňom tie drahúkami, ktoré veličenstvo odlúplo. Mám ho priniesť. Vieš čo? Ríšske meče treba nechať tam, kde sú. Ešte trochu šparglového vína. Môžete ísť. Boli ste vzorní komorníci. Ale cisár vás už nepotrebuje. Aha. Riman, buď pozdravený. Skap, Riman! Schovaj ten meč do pošvy, synovec. Rozkaz, milý strýko. A nechaj nás chvíľu sami. Veľmi rád, milý strýko. Prepáč, Riman. Ty si ozajstný Germán? Z prastarého rodu. To, čo máš na sebe, to sú nohavice? Áno. Zvláštny oblek. Kde sa to zapína? Vpredu. A nepadá ti to? Nie, mám hozentrogle. Hozentrogle? To si neviem vôbec predstaviť. Ukáž. Podrž. Odkedy vy našli hozentrogle, nemáme s nosením nohavíc problém. Pozri dozadu, čo? Naozaj praktické. Ďakujem. Čo to piješ? Šparglové víno, vlastná výroba, dáš si? No. Strašné, to sa neujme. Pivo je lepšie. Musím ti gratulovať k tej Venuši v parku. Prečo? Je to pravý Praxiteles. Ale do čerta. Ja som si vždy myslel, že je to bezcenná kópia. A starožitník je už preč. Dovolíš? Dobrá. A ty si chovateľ hydiny. Vášnivý. A ja. Aj ty? A ja. Konečne niekto, s kým sa môžem pozhovárať o svojej vášni. Tie sliepky tam vonku, to sú tvoje? Kvalitná domáca rasa. Nie sú. Oho. No, usudzujúc podľa škrupiny, tak preháňaš. No, medzi nami chovateľmi znášajú čoraz menej. Len jedna je vo forme. Sivá, so žltými škvrnami. Ako vieš? Tú sortu som dodal do Itálie. Ja chcel som vedieť, ako sa jej bude dariť v južnej klíme. Gratulujem, to je naozaj prima sorta. Sám som ju vyšľachtil. Ako otec vlasti sa musím starať aj o toto. Otec vlasti? Kto vlastne si? Odoaker, knieža germánske. Teší ma. A ty? Ja som rímsky cisár. Potešenie je aj na mojej strane. Vedel som síce hneď, s kým mám tú česť. Ty si to vedel? Prepáč. Je to chúlostivá situácia, keď sa dvaja nepriatelia stretnú z očí v oči. Prepáč. To je v poriadku. Konečne prišla tá chvíľa, na ktorú som čakal dlhé roky. Som pripravený. Na čo? Zomrieť. Celému svetu je predsa známe, ako Germáni zaobchádzajú so zajatcami. Zmýšľaš tak povrchne o svojich nepriateľoch, že sa riadiš úsudkom celého sveta. Čo iné by si mohol želať ako moju smrť? To uvidíš. Synovec! Milý strýko. Poklon sa rímskemu cisárovi, synovec. Rozkaz, milý strýko. Hlbšie, synovec. S radosťou, milý strýko. Vrhni sa na kolená pred rímskym cisárom. Rozkaz, milý strýko. Čo to má znamenať? A teraz vstaň, synovec. Rozkaz, milý strýko. A choď zasa von, synovec. S radosťou, milý strýko. Nechápem.
Neprišiel som ťa zabiť. Prišiel som, aby som sa ti s celým svojim národom dal do područia. Ale to je šialenstvo. Romulus, pred chvíľou sme sa dokázali rozumne pozovárať o sliepkach. Nemôžeme sa takisto rozumne pozovárať aj o svojich národoch. Hovor. Môžem si sadnúť. Ty si zo mňa robíš blázna. Sadni si. Videl si môjho synovca. Volá sa Teodorich. Jeho správanie je bezchybné. Pije iba vodu, spáva na zemi a každý deň sa cvičí v zberaní. Aj teraz určite cvičí. Hrdina, čo? Stelesňuje ideál Germánov, sníva o svetovláde a národ sníva s ním. Preto som musel ustúpiť a podniknúť túto výpravu. Chcel som viesť vojnu humánne. Odpor Rimanov bol nepatrný. Ale čím ďalej sme postupovali na juh, tým ohavnejšie boli skutky mojej armády. Nie preto, že by bola ukrutnejšia ako skutky iných armád, ale preto, že každá vojna je ukrutná. Chcel som ukončiť túto vojnu a prijať tú sumu od toho výrobcu nohavíc. Mojich vojvodcov ešte bolo možné podplatiť. Hovorím ešte, pretože čo chvíľa to už nebude možné. Čo skoro sa s definitívnou platnosťou staneme národom hrdinov. Zachráň ma. Romulus, ty si moja jediná nádej. Aká nádej? Že z toho vyviaznem živý. Tebe niečo hrozí. Môj synovec je zatiaľ krotký a zdvorilý, ale o pár rokov ma zavraždí. Poznám germánsku vernosť. Tak preto sa mi chceš dať do područia. Po celý život som hľadal pravú ľudskú veľkosť. Nie tú falošnú. Nie tú veľkosť môjho synovca, ktorého raz budú volať Teodorichom Veľkým. Hľadal som ľudskosť, ktorú som nemohol nájsť v germánskych pralesoch. A našiel som ju v tebe, Romulus. Tvoj dvormajster Ebius bol mojím špiónom. Špión? Ale podáva mi dobré správy o dobrom a spravodlivom človeku. Dával ti správy o bláznovi. Prisvojil som si právo byť sudcom Ríma, lebo som bol ochotný zomrieť. Žiadal som od svojej krajiny nesmiernu obeť, lebo sám seba som predurčil za obeť. A teraz sa moja obeť nemá prijať. Ja mám byť jediný, čo sa zachránil. To nie je všetko. Prv, ako si prišiel, dostal som správu, že moja dcéra, ktorú milujem, zahynula aj so svojím snúbencom. Aj s mojou ženou a s celým dvorom. Prijal som tú správu s ľahkosťou, pretože som veril, že zomriem. Ale teraz sa ma nemilosrdne dotýka, vyvracia všetko na ruby. Všetky moje skutky sú zrazu absurdné. Odoaker. Zabij ma. Hovorí z teba bôľ. Premôž svoj smútok a príjmi ma do svojho područia. Ty sa bojíš. Premôž svoj strach a zabij ma. Ak ma odvrhneš a nebudeme postupovať spoločne, pripadne svet Teodorichovi a zrodí sa nový Rím. Svetová ríša germánska, ktorá bude rovnako krvavá. Ak sa to stane skutkom, tvoje dielo zničenie Ríma stane sa nezmyselným. Ty si jediný, ktorý vie vládnuť svetu. Zmiluj sa a staň sa našim cisárom. Už nemôžem, aj keby som chcel. Ty si mi zobral právo konať. To je tvoje posledné slovo? Podoaker. Na kolenách ťa prosím, zabij ma. Vládni nado mnou. A ja ťa prosím na kolenách. Nepoznáš Rimanov. Nepoznáš Germánov. A teraz čo? Sadnime si. Nič iné nám nezostáva. Nemôžem ťa nútiť, aby si nám pomohol. Ale ani zabiť ťa nemôžem, pretože ťa mám rád. Je tu ešte jedno riešenie. No? Jediný človek, ktorý ešte túži potom, aby ma zavraždil, spí pred mojou postelou. Idem ho zobrať. Nie, ani to nie je riešenie. Tvoja smrť by nemala zmysel. Pretože zmysel by mohla mať iba vtedy, keby svet bol taký, aký si ho predstavoval. Ale on taký nie je. Aj tvoj nepriateľ je človek, ktorý chce konať správne ako ty. Musíš sa podrobiť svojmu osudu. Iná možnosť neexistuje. Tak si zase sadníme.
Čo iné nám ostáva? Aké máš so mnou plány? Penzia. Nie. No, budem ťa penzionovať. To je to najstrašnejšie, čoho som sa mohol dožiť. Nezabúdaj, že aj ja stojím pred tým najstrašnejším. Budeš ma musieť vyhlásiť za kráľa Itálie. Musím konať hneď, lebo inak to bude začiatok môjho konca. Či chcem, alebo nechcem, musím svoju vládu začať vraždou. Kam ideš? Zabiť synovca. Ak ho zabiješ, zrodí sa 1000 nových Teodorichov. Tvoj národ túži po hrdinstve a ty to nezmeníš. Ja som sa chcel hrať na osud. A ty si sa chcel vyhnúť tomu svojmu. A teraz nám je súdené prijať úlohu stroskotaných politikov. Ja som chcel súdiť Rím, lebo som sa bál jeho minulosti. Ty Germániu, pretože si sa bál jej budúcnosti. Podľahli sme 2 chiméram, pretože nemáme moc nad tým, čo bolo, ani nad tým, čo bude. Moc máme len nad prítomnosťou, na ktorú sme nemysleli a na ktorej sme stroskotali. Ja ju musím teraz prežiť ako penzista. Mať na svedomí dceru, ženu a veľa nešťastných. A ja budem musieť vládnuť. Znášajme teda tú trpkosť. Skús vložiť zmysel do nezmyslu a daruj Germánom i Rimanom mier. Bude to pár rokov, na ktoré dejiny zabudnú, pretože to budú roky nehrdinské, ale budú sa považovať za najšťastnejšie. A potom bude musieť zomrieť. Upokoj sa. Tvoj synovec zabije aj mňa. Nikdy sa nezmierí s tým, že musel predo mnou kľačať. Synovec! Milistríko! Daj nastúpiť vojakov. Rozkaz, milistríko! Pristúpme teda k tej smutnej povinnosti. Ale rýchlo. Zahrajme ešte raz naposledy tú komédiu. Germáni! Zaprášení a unavení po dlhých pochodoch a ťažkých bojoch, konečne ste skončili svoju výpravu. Stojíte pred rímskym cisárom. Zdajte mu poctu. Germáni! Tohoto muža ste zosmiešňovali vo svojich pochodových piesňach, ale ja som spoznal jeho ľudskosť. Nikdy som nevidel väčšieho človeka a ani vy nikdy neuzriete väčšieho, nech mojim nástupcom bude ktokoľvek. Ujmi sa slova, cisár rímsky. Cisár rozpúšťa svoje impérium. Obzrite si ešte raz túto farebnú guľu. Tento sen o veľkom impériu, ktorý sa vznáša vo voľnom priestranstve poháňaný dychom mojich pier. Pozrite sa na túto krajinu, ktorá sa rozprestiera okolo mora s tancujúcimi delfínmi. Bohaté provincie žlté od zrna. Hemžiace sa mestá, kypiace životom. Pozrite sa na to slnko, ktoré hrialo ľudí. A keď dosiahlo zenit, spálilo svet. Pozrite sa ešte raz na tú krehkú bublinu, ktorá sa v rukách cisárových rozplýva v nič. Vyhlasujem Odoakera, vojvodcu Germánov, za kráľa Itálie. Nech žije kráľ Itálie! Nech žije kráľ Itálie! A ja zasa prideľujem rímskemu cisárovi Lukulovú vilu v Kampánii a ďalej penziu 6 000 zlatých ročne. No, a je po cisárskych rokoch hľadovania. Tu je tóga.
tu je veniec, ríšský meč je medzi záhradníckým náčiním a senát je v katakombách. Doneste mi teraz bustu kráľa Romula, zakladateľa Ríma, ktorý som práve zlikvidoval. Tak sa teda s tebou lúčim, vojvodca Germánov. Odchádzam do dôchodku. Nech žije Romulus Veľký! Nech žije Romulus Veľký! Kde je cisár? Kde je cisár? Kde je cisár? Chcem ho zabiť. Odlož ten meč. Cisár nejestvuje. A ríša? Rozpustená. To potom posledný cisársky dôstojník prespal zánik svojej vlasti. A tým, páni, rímske impérium prestalo existovať.